To, čo si ja cením na letnej plynárenskej škole, je práve tá možnosť exkurzií. Nie je to len, ten program nie je vystavený len z prednášok. Umožní to nám studentům v rámci našeho voľného času si rozvinout svoje okruhy pôsobnosti. A hlavne by som to odporučila aj ľuďom, ktorí sú možno z netechnických škôl, aby sa toho nebáli a išli do toho. Ja študujem medzinárodné vzťahy a energetickú bezpečnosť, takže to, čo ma na energetike zaujíma, je tá časť geopolitiky, tá časť, ktorá je dôležitá pre štát, čo je kritická infraštruktúra. Letní plynárenskou školu jsem si vybral v rámci svého oboru elektroenergetika, kde se tomu plynárenství není věnováno až tak do podrobností a chtěl jsem zjistit něco i z jiných jakoby, částí oboru. To, čo ma najviac zaujalo z toho programu, bola jednak tá prednášková časť, kde sme rozoberali obchodovanie s plynom a to, ako sa vyvinul plynový sektor za posledné roky od ruskej invázie na Ukrajinu v roku 2022. Mě nejvíc zaujala paroplynová elektrárna v Počeradech, protože je celá postavená nově a bylo pěkné vidět vlastně novou technologii. A aj to, že sme sa tu stretli ako technici, tak zároveň aj ľudia z takých tých, povedzme, že ekonomických škôl. Určite by som odporúčila letnú plynárenskú školu. Už len preto naozaj, že človek sa stretne s ľuďmi z toho sektora, vidí, aké sú tie pracovné podmienky, aké sú pracovné možnosti a že naozaj plynárenský sektor má stále svoju budúcnosť, svoje zastúpenie v energetike a aj v českej energetike.